Sedeli tam tie a žrali McDonald's, tak možno ma teríte od kečupu. Ešte som objednal body kit. To mi Adam hovoril, no. Strašný, kámo. Ukáž mi ho, prosím ťa, lebo to mi hovoril, že tie kej body kit, neviem čo. Braško, to vyzerá jak Batmobile. Nechutnosť je úplná, že hrozná. A stojí to v karbone, že 30 tisíc? Ty kokot. Nenechal si ma dopovedať, no. Že mám cieľavedomú ženu a veľmi dobrých kamarátov. A ona, no však aj ty tam patríš, samozrejme. No však ten dom je šťastí tvoj, ahoj. Že ja keď sa ráno zobudím a on už bude oné, že sekať oné, neviem, paradajky v kuchyni, v slipoch, tak poviem, že čau Filip. Že by tomu nemusí prísť ani divné. Ale bude tvoja žena sa jedná kolena. To už by bolo trocha na piču. Dojde iba večer najebaný a iba ti povie do oné do ucha, že posun sa. Je to dobrý majiteľ podniku. Do piče. Najväčšie bahno som si jebol na nohy práve. Ty si si zase zapálil, teraz si fajčil. Ty si nové v piči, kámo. Dámy a páni, nech sa páči, to je môj otec. Kámo, teraz toto, najviac precítiš toto, čo sa tu musí teraz udiať. Ja už som tu bol, Bráško. Áno, keď sme išli dole, tak Čavo povedal, že ja musím toto stlačiť, že naraz musíme, akéby, ty musíš toto a ty toto, že inak to nepôjde. Schody, vítaj. Ty tu nemáš vecko náhodou? Svoje. Nemáš, že? Vyťahol vonku za vyšťať, ak slyšiš. Aby som sa skôr vysral. Daj kýbel. Vysradil sa problém. Čo sa koľko tlepe žiebe ti? Rovno si daj príklep. Miky. No, že sa vyhoň rovno, ale... Idem sa vyšťať. 5 ľudí sa postaví, ide ti pomaly svietiť na kokot. Poď, navloguj ho. I can be a hero, baby! Oh. Čo, Maroško, zajden? Budeme sa kamarátiť mi. Hej. No, tak ahoj. Aj tebe. Tvoj kokon je aj tebe. Dobre. To je ta šíta. Yes, yes! Do piče, kurva kokot. Kurva riť. Mám, by si si tam náhal a tam nové dvoj spáhne. Prečo sa dusíš, ty koko? Vnímaš mi na tvojej strane, jebeti. Poď sa ako... Poď sa niekde na obe. Piče! Do parku, vybávaj veci. Piče! Kurva, na úrad. Na úrady, do piče. To rozmov, ale taký istý, to môžem odlepiť. Ty sa nesmej. Nosatý koko. Yes! Na parku, na urukený, ty prebe, to je ono. Ráško, tak to budem chodiť do parku odteraz. Čo ti už úplne jebe, Božko? Takto keby ťa napadili, že čo sa stalo s reperom Separom, takto by si bol odpotený. Ti jebe, Fox Popping Beautiful Places. To je plakať, jak seru psi. Ne, to je kalendár, no teda kalendár, na ktoré sú nádherných miestach. Najkrajšie miesto, no. To je tam snapy urobil. Ježiš Maria, hej. Čo ti jebe? Granátové jablko. Si dáš naprosto natiahneš a vystrelíš to niekomu do papula, alebo čo? Výborné, výborné. A toto je výborné. Ja tak pôjdem niekam, áno. Idem von sa vyšťať a normálne sa tam pretlačím, že idem sa zapojiť. Daj si toto ako na okul. Daj si to ako na okul, na normálny záchod sa vyšťať. Nedám. Čo ti je? Ne. Ten sexy, ktorý ísť tu, celá party, ale vraj, že... Ja dojdem za nimi, sú. Čej mala pičva, aj zdal to učí, more nič vác. Nevete sa chovať, ľadem, aké myš máš.
Triko sopar vidí, jak to na nich hráš. Si len holub, iba pod kančo má krídla. Chytím ťa, kdež, keď ťa zahodím ťa. Čiže? Kedy ješ na stage? Vo štvrtok. Strava čistá, fresh dikta, ja som hip-hop, sači flip-flop, stag on stag, cash mala piča, eyes out OG, more nič vás. OK, poprosím niekoho, aby donesol na stage môj rum, ďakujem. Len to je Morgan, to na ňu aj rum, až to na ňu rum, Morgan na ňu rum, zatávam. Neviete sa chovať, labe máte myš máš, striko sa pár vidí, jak to na ní hráš. Si len holub, iba pod kančom a krídla, chytím ťa, ak eš, keď ťa... Láce dostal poloprázdne Lenky, ha? Dopáčim ich s manželkou, cez víkend, ďakujem. Že na moju show sa chodí v prilbách a nepostávam na stage, jak pojebaná čižma. Keď si dal Laco nás na hlavu ono, tak vyzeral takto. Čože? Taký no. Tak áno. Ja som strašne rád, že si si zapalil. A ja úplne. Ja odkým som prestal fajčiť, nenávidím to. Plynová komora. Dobrý chalani, kurde. Vieš, že není tu vzduch, prirast tu 9 a ešte si zapálal do toho. Čo? Čo ti jebe to, čo najebalo vonku? Letné gumy, ty kokot. Aha. To máš? Letné gumy? No neviem, že máš. No určite sa zabijeme. Čo ti jebe? Čo ti jebe, jaká... Jaký kokot díku vzdání je vonku, čo ti úplne ja jebeš. Vašom... Pomeň sa gulovať! Som vedel, že bude snežiť, ale chcel som, aby sa to nestalo. Let's get loud! Let's get loud! Som perverzný psychopat, je to tak. Nech ti pracovať, naučím ťa mňukať. To je strašné, ty kokot. Čo tie chlapci robili v 2004. Beci z 50. ty kokot. To je neuveriteľné. Idiot nechce zhebnout, nedokáže pochopit, proč se tahle scéna točí jenom jednou. Ufrel jsem si roxichtu mis roku 2000. Můžeš nás vidět plout kolem planet. Haka fat baby, haka fat. Jsem hajzl, dabovaný pulzní hajzl. Já vás pochopím, že ten bývá fan. Vývar. Sandwich a červené mŕtve malborky, keďže platí pán. Ja by som si ich aj tak kúpil. Koľko všetko jedlo sme vyzobrali. Nádrž to, idem sa vyšťať. Ďakujem. Aká píčovina. Na to robíš celý život, aby mesiac svietil. To ti hovorím, jak je. Všetky vlády sveta zahrábajú peniaze, aby kokot svietil. Michal Šark kmeť, ak sa prebral, napíše, že... Neexistuje, že sa toto odráža slnko od prachovej šedej planety takto, že nevím spať. Si zober, brácho, že ty si 80% si voda, hej? Telo. A zober si, že tá pičovina pohne oceánom, tak čo to robí tebe? Je nič. No, nie extra. Amen, amen. Chceme ďalšie kolo, že stúpajú nakazení, my ani nehovor. Posledné dva roky, jak zle natočený horor. Všetkým už to vadí, opýtaj sa o cikolo. Chcel by si ísť von, ale môžeš ísť domov. Vy chcete lockdown, ja hovorím no. Píča, kompoty. Ďakujem. Čo mu zablokovali Instagram, lebo urážal rasové menšiny. Krásny. Užite si ho, bolo, ja sa nedožije ďalšieho roka v tomto veku. Je to dosť možné. Starý kokot, precigaretovaný. Kamen, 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 kamen. Ďakujem, Nitra, boli ste najlepší, díky vám! Dobrý ste boli, chlapci. Ďakujeme, ďakujem. Tak, díky. Smarda, ty si podľa mňa taký frajer, že to riskal. Ja viem, ja by som mal veľký. Vychvál ho, vychvál ho, vychvál ho. Si to ešte točí, to je kokot. To je frajerina, čo? Strašný krok. Točí, ak fotí, to je kokot. Čo robíš? Pokora, ďakujeme krásne. Ďakujem. Máte dobrú. Čaute, pekný večer, neprežete to, ale vyzeráte dobre, takže to bude dobré. Ale ináč, halus, kamo, no my tak narastli streamy Bulldozeru za posledný, ja neviem, pol rok, že som v piči z toho. No my, že každý deň na storkách som označený s trackmi z Bulldozeru, že toto je strašný, ale to je neuveriteľné, jak sa vráca ten bulldozer. No ale to už som zase spomínal raz za čas, na mňa vybehne to prečo, lebo koko, to sú strašné tracky. Hej no. V piči proste. Všetko tam není, že je nič, čo by som chcel zmeniť.
Mňa tam baví to, že skúste pitch alebo folk alebo vieš čo, to je koto strašné. Prečo to potrebuješ počuť odo mňa, na čo ma hrotíš a prikladáš suché drevo do ohňa, porozhľadni sa to okolo. Ne, však dobre to robíš. To je dobrá, keď budeš vyraďovať, prosím ťa, nedávaj do garáž po papu. Dneska sa predala tá súprava z Osunsetu, tá zelená. A dal som ju vlastne, že bola drahšia jak retail, že ona stala stopade a dal som to za 300 pade a za 300 pade, ale to iba preto, lebo to bolo v tom klipe a proste ten človek, čo si to kúpil, má reálne artikel doma, vieš, že to je... Ešte sme tu my dva, áno, však vy máte podobné, one? Áno, lenže ja mám obrovské veci, vieš, že Marošov je ešte ako tak. Marošov bude kokodone. Na budúci rok má čatník z Balmain, Vetements, ty kokot Balenciaga do piče. Král. Všetky peniaze, čo ja z toho dostanem. Si kúpiš tak, nové? Nie, všetky, ja to dám na nejaký útulok. Ale tak a vlastne, hej, ja som útulok. Lož to do mňa, ale... Že ak som sa najebal včera. Je, tu? Nerobí. A dobre? Počúvaj. A žiješ? Mám takéto malé bábo, hej. Aj. Včera sa jej narodilo. No, tak jasne. Včera sa tak mi narodilo po 60 rokoch. Počkaj, tebe? Áno, tak mne. Gratulujem. Hej. Tak dáme si panačik, poď. Hej. Poď, dáme si. Ja mám dneska národky, hej. Postav ti treba, Braško. Postavujem bližšie k smrti, ale ne? Ešte kufor nikto. Že separ, tak to znie takisto jak pancier, to si všimol niekedy. Nevieme čo so sebou a nevieme sa prátať do koša. Popiči tvorba! Ale tam si ho, on to bol vodný tedy, to bol on. Jebnutý šesták. Nevieme čo so sebou a nevieme sa prátať do koša. Všetci sú šlop expo, nikto nevie čo sme urobili, ale všetci naokolo sú tu pobúrení, bože môj. Pozerám sa na Dameho očima, jak zdechnutý kapor a Kali je konec môj. Zavolajte veterinárovi, lebo budete mať preplnenú budovu so záchytkou. Chlapci idú prvú ligu, rob koridor. Zatiaľ čo degeši len píšu ako hinor. Pazuchy ti štípú ako alio, olio. Nepochopil si tánoc je trochu olio. Pánoško šestár, tento predlžený koko čo točí DMS Live. Chceli by si byť vo vlogu? Keď tam nebudete, pamätajte si ho tvár, ja vám poviem, kde býva. Môžete ho rozkopať a koko také sa tam nenájdete, dobre? Mal som, že narodeniový víkend, zvečili sme vlog a tento skurvisín sa po ceste do Košic rozjebal tak, že mi nenatočil z narodeninového víkendu ani koko. Ďakujem ti, Maroš, dojdem zničiť jak tvoje narodeniny. Ďakujem. Keď sa ide smažiť more, musíš vypadať. Musíš si to peke, ťuži, dresiko, iba sa... To sa to mňa opiera do piče. Ibo naživo? Ne. Tu máme Gio, Maroš, ja to je Maroš, Maroš, a máme tu Marcela, ďalší Gi. Ja som myslel, že to... Sej, plni sa ďalto. Poď, budeme vo vlogu. Budeme vo vlogu. Budeš asi aj. Ja, dobre, ďakujem ti. Hore, kde je ten človek, čo som mu podpisoval cigarety? Zalakujeme tu. Sefi. Je tam, Quattro! Quattro for God. Díky sa, bude mi to na moc. Pohoda. Kto je King? Ja. Vyjebane šingale sú tu. Musíš si to vedieť, už i dnes si to iba dať. Zašitý v štúdiu, netvor, idem to vyrábať. Posunuté do... No, dojde s autom pred dom a napije sa, nehal tam. Počkaj, ja som piť nechcel. Však to nechcel nikdy, žiadny východňár nikdy piť nechcel. A zrazu, že... To tam vzniklo. Zrazu iba, že hopa! Ráška, ja som nové, že načančaný ako... Včera bolo skoro vypredané, dobre, akože my sme fakt, že... No, ty, že asi, ne my, no, ja, dobre, ja, chcel som ísť dvorný. Ty si pamätáš, keď som ti rozprával, že budem mať fanúšikov a ty si sa na mňa za to urazil? No, akože matne, lebo to bolo dosť dávno. Bolo, no. Ja som rád, že sme sa mylili, teda ja. Hovorím, že ja budem mať mŕte fans.
Alebo ja som niečo povedal také, že moji fanúšikovia alebo niečo také. A no ne, že proste budeš proste dávať úplne, no, že ťa budú... Ja že budem king úplne, že to tu zložené. Mojej matke som hovoril, že budem milionár. A no meste sa mi všetci smiali. No, tak nech sa vám páči. Lebo sme došli... Natočte si to do vlogu. No, ale tak vieš, my sme odkiaľ, jakých pomerov došli, vieš. Tak áno, tak jasné. Ja som mama... videl prvýkrát more, ty kokot, neviem ani kedy. Ja som videl prvýkrát more, keď to napísal môj cigánsky sused na papier. More. Čo ti jebe, Osťo poslal otca do skupiny. Pozriš, toto je, prosím vás, toto je Osťo otec. Skoro vôbec nepije, podľa mňa. Bráčko, vieš čo na tejto fotografii najhoršie? Že tvoj syn takto bude vyzerať, keď bude mať 40. Ja milujem alkoholické nápoje. Už vôbec? Máme niečo, no. Čo máš za ženské topánky, koko? Páči sa. Ožvingov. Čo ti je, pe? Jak sa volajú? Ožvingov? Ožvingov. Jak to je? Adidas Ožvingov. Tak to točíš, že? Teraz po novom. Sedíš jak kokot, vyjebaný. A len sa kúkáš a usmievkaš sa do piče. Za toto máš peniaze. Bastard. Skurvený. Tak robíš, že? Daj do piče! Tam ťa pôjdem odviezť do sniny cestou, tam, kde patríš a tam zostaneš. Daj do piče! A čo kameruješ? Vyľbí si to, lebo je to lacnejšie. Hajzel vyjebaný. Co kameruješ, puzeroň? To tam nemôžeš dať, takže. Ukáž, Miško, čím ho udrem? Miško? Kúkaj kameru, hej! To je strašné video. Čavo si točil tých Romakov, ty kokot, oni mu hádzali kamene do okna. To je proste peklo, jak svinia. Pozri sa, aké baganže mám brutálne. So stricou. The Streets, Filip. Aho. Môžeme sa prosím odchodiť? Napadne sa. Všetký mi mamka povedala, že nachystaj si Mikinu, nachystaj si CDčko. Aha. Ale mne to nešlo do hlavy, vieš, keď si povedal, že proste ideš o 7 hrať. No jasne, že to už nesedelo časovo, hej, hej. Vieš čo, ja ho mám podpísané, ale ak chceš, môže mi tam dať môžeme ešte druhé autogram. Môžeme to dať venovať. Nebolo ťa pišta? A Števko. Števko? Ale z U. Na U. Áno, áno. Števkovi? Videl, povieš, ú, to si nedal, ale dal mou strýko seba. Ale daj normálne nábranu, že badminton. Nedaj, že dunkpindon, ale daj, že badminton. Nech to musí povedať ten kokot. Už si dám steak, keď neplatím. To je strašné. No tak skúra sa. Tie cencule sa jak z mrázika na tých semaforoch. Čo? Koko tu je jak najebanú. Na hentom hornom, jaká kópia. To keby, že ti padne na dieťa, tak papá. Ideme doprava. Super, ďakujem ti, Lato. Kurva, nevaj, toto je jebni, toto je jebni. Si skvelý navigátor, Tomáš. Piče. Vezmi cigu zapaľovač, nech ťa bolia pľúca. Zober cigy zapaľovač. To som nepovedal, to som nepovedal. To bolo brutálne, ja som sa tak tešil za seba. Áno, áno. Čo mi to je v nákupnom centre? Dúfam, že ne. No, ja si myslím, že hej. Ja si myslím tiež, že áno. Ale možno to je na boku. Choď tu je, však tu je prezo, ty debil. Čo ti jebe, väčší nápis už ani nemôže. Prezo snehová! Prestaň rozprávať tieto hovná Maroš. Čo je ty imidžový píčko? Ty si seba? Mhm. A môže sa moja žena s tebou odfotiť? Mhm. A vážne? Mhm. Ty si žena? Áno, ona je žena. Nech zero. Dneska už to není jasné, vieš, ak je to? No, len sám to. Chce ma pol, čo ti úplne jebe. To je strašne veľa minus 20. Čo si kokot, úplný kokot. Bej si ani nehrať. Tak Separa dáme, ne? Ja by som si kúkol určite zase Separa. Možno aj odvetu s Majkom Spiritom, ináč.
Ja by som bol za Laca, teda za Smarta. Keby ste ešte dostali Dameho, že celé DMS-ko by to bolo, super. Som napísal, že není problém, dám zápas vo FNC, ale so slepou ženou. Čo ti jebe, toto je jak v rozprávke, ty kokotu, je jak najebané. Majú do leta. Hej, presne tak, to je Tomáš. Dobrý! Do kerované ruky je to vyjebané zvíra. Všetci vedia pozor, tento čávo není Líman. Na očach dity prešpekulovaný výraz. Všade zlato jak faraón, to si nevidel, kde býva. Ale toto není všetko. Byť Godzilla znamená nechovať sa jak jebko. Zamakať na sebe je na tebe. Není to misa pre dvoch. Psychika sa odráža na okusaných nechtoch. Vtedy je úspech len vyjebaná fáma. Aby som skapal. Čo mám taký drip, ty koko, na sebe, že keď prejme okolo, tak zmokneš, ty koko. No ja vyzerám jak z Migos, ty koko. Chcem nič hovoriť, ale práve v tejto chvíli držím v ruke novú edíciu Monsignor Rumu. Kávová edícia, konečne ho môžu piť aj ženy a je proste taký... Čo sú švédske kvapky, kokot? Dá! Tam strýni niečo, že akože... Tu nechod do piče. Pice! Ahoj. Vôňa, dobre. Ešte som chorý, ja nemám chuť. Koko, neverím. Fakt? No, máš COVID? Nemám. Ne, ty koko, ty ak máš COVID, ja ťa zabijem. Nemám. Donesem to domov, tak vybraží ti rodinu. Prídem domov a malému zlomím nohy. Prečo litera polky pudišky, koko, čo? Ideme strieľať medvede? Jaško bude rád, že tu je voda. Hej? Poprad není tak na piču, je? Ale ty si odtiaľ to, že? Ó, to je mi ľúto. Daj 5. Ale... Aj kokot šavo, ja cením, ak má kameru na nás a že... To je úplný pracan, no. Čavo už je na dôchodku po roku a pol točenia. Dabovať vás. Oh, yeah! Ale... Jebe, ty kokot. Ne, to je horší hlad, že ty. Tam to ale vyzerá. Čo? Už taký ten černý ty kokoja, že díky. Taký zlatý, že ho, hey, hey. Že ho hexneš. Ja, že taký zlatý do ruky, jak tvoj. Ale oni brutálne. Akože je to brutálne, podľa mňa. Akože ja mám iba tak 30 pečov. Aj jemu nálej, prosím ťa. Na budúce sa mi pozeraj do smetného koša, keď si štrngaš. Ostas. Jebe, to je také dobré. Mňam! Čo ti jebe, normálne? Kámo, mňam! To je desert, ty kokot, to je desert! Jak je to dobré? Tiramisu. Úplne, úplne! Tiramisu! Tiramisu, vrako, pres! Extrémne cením, že po strašne dlhej dobe tí ľudia skočili správne a to my si ich nechytili. Úplne na piču, ručičky máte ináč. Treba zájsť niekam, prekladať niečo od niekaď a od niekam, aby ste mali normálne ruky, jak ľudia. Nevidia, vidia celú gol. Hej, daj fotku. Čo ti je? Bím, páči sa. Ale devčence! To není Michal Davy, to je Michal Kmeč, chalani. To bím. Yes, chalani. Dokopy, budete mať presne 49 lajkov. Nazdar, Jakube. Shout out to Rizzo Mandias. Že mu priebal. Ti jebe, že by ti zajebal takto. Že položí, dal si mi to. Ja som mieru. Počkaj. Laco, ale ešte ty. Laco. Fú, som to chytil. Tam, keby si hodil zemiaky, tak sa dožijú do spelosti. Do ťa oblieka, mači, bratý koko. To sú dobré oblieko, podľa mňa. Pozri, čo mi robia. Ďakujeme. Dobrá akcia. No nebudem pokračovať. Keď niekoho budeš počúvať o mne rozprávať, že som koľko, nech mu najeb. Látek. Ne, ale povedz ty. Keď si pocen. Toto je The Zvukar, aby sme sa rozumeli. Toto je The Zvukar. A tento človek môže robiť akcie, lebo to vie robiť. A ten žobrák skurvený z minulej časti DMS Live by sa mal na to vyjebať a byť sústružník. Ďakujem. To je všetko. Hip-hop.
Písal celú, ale od hora až do... Dobre, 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 aké máš po hlave? Muž. Dobre. A nebol si niekedy holub alebo električka? Nie, muž. Okay. Sami hombe baj bajtele. Tepláky sú úplne najbáč. Tam dole okna na tom báve. Toto není PlayStation, na čo sa tu hráme. Všetci vidia do jedno a do sú gáde. Godzilla je mestené rovná. Ty si bol dobre dlho v posteli, kokoľ, jak posledný krát. No. Do tretej? Že nemáš preležaniny, ty fasrago? Jebe, máme vážu. Už sa stačí. Už stojí. Toto je tá lietajúca príčovina, čo zachraňovali zrónom jebnutého Pottera. Jebe, aká Harry Potterovina, super. A má také nada. Rovno uvidíte tú auto. Ty brumbal vyjebaný. Ja si tu láhnem do uličky. Kde je Laco? Za mnou sedí. Prečo? Však poďte. Už som na životom aspoň. Už ti ušlo vražko, to už nezaujíš. Kámoško, včera sa tam zazbehal holý po tom stage v Košicách. Som videl tie fotky z boku, som vypadal, aké by som decko zožral. Tak vyzerá, že spredu ty koko. Je ten brácho, to ja neviem, čo mi zajebalo, čo ma zase popadlo. Čo si koko, chlapče? Fantázia čistá. Čistá fantázia. Ja som mu teraz mixoval track. Nie. No jasné. Prečo spravil track ten človek? Čo, niekto mu návoj. Čo mama chce jebať, nemám na ňu čas, lebo ja som král. Ja milujem proste túto dobu, že ti stačí byť kokot a zarobíš na tom. On je nová, on má pol rokov. Normálne je to dobré. Akože on tak... Oho, celý dal nám tek, nafreestyloval. Normálne ide do rytmu. On tam dáva, že Čaputová ma chce jebať, že, majú, že nemá záujem, že nemá čas, ale že ona je prezidentka, že ja som král. Ty si si z mojej čiapky spravil statív, áno? OK. Dobre. Máme ísť preč? Na tej keľadke tam není ten paradajkový základ, tam je čisto iba, že olej, rastca a tam ani sír nie je. Fuj, ty pohova. To je fakt také, že nič. Ja som preto škaredo na vás pozeral, lebo to je fakt čo najhoršia pizza. Ty kúk, takáto rýchlosť. No však to je doktor Edgar. Mrázená. Ďakujeme. Díky. A toto tu, Bráško, tu je typek býva a on že pralúzený, čo sa týka mimozemských vecí a sleduj, čo si tu dal vystávať. A tá stredná je celá z medi, tá truba. Nero. Hej. Čo to je za halúzka? No. Čo ti jebe, to je brutál. Tam sa spája, koko. Poďme sa s ním porozprávať, nechám vysvetliť ten... Ja strašne to chcem vedieť, ja to chcem strašne vedieť. Pravím, že to upgradeol, že tam dal schody už. Mohol si čavo vedľa domu proste postaviť lákač mimozemšťanov. Alien. No ty si kokot. To čo robíš? Co? Zdychal. Čo točíš to, piče? Lebo ste starí. Toto je klasička, no? To si nikdy nevidel ani v reštaurácii, tu vedia robiť v reštaurácii. Poďme, to tiež robia. Len to bola aj inak tam. Ja som... Že plnený kapustový... Ešte, ale najhoršie, že ja kvôli prechladnúčiu nemám moc. Aha. Hello. Čo ješ, Maroš? Čo ješ? Holubky. Toto sú holubky? Mhm. Počkaj, ja chcem toto okoštovať. Chcem len to popadá možno. Mhm. Také zahraničie, čo? Povedz matke, že sa môže vydávať. Toto robila teta. No, tak aj ona. Čaute. Zdravím. Presne som prišiel potom. Výborne si prišiel. Čau. Aj objatie a fotky. Dobre, dobre, dobre. Áno. Čo ty kokot starý? Nič, ty kokot mladý. Všetci, čo na nás kydali, zastali a zaspali. To, čo mohli, zmeškali na hoteli Piešťany. Prosím ťa, nakoniec slovo, chcem ťa poprosiť. Nedávaj mi ruky do vrecie, nič tam nenájdeš, mám prázdne. Polovica z vás chcela postaviť meno na mne, keď to nevyšlo za
na chrbtom Adisova, to bol plán B. Vonku držia piču, lebo by zostali v hanbe. A viem také veci, že ich ľudia nezoberú naspäť. Keď poviem nahlas, tak vás spáli magma. A keď vás nerozkopú fans, tak to bude zázrak. Chceš battle rap? Vyhral som toľko battle rapu, že sa ti kamoši môžu rovno skladať na ruže. Čo tam chceš, hakač? Chce to vydetovať, nech to je pekne. Jak? Domiec? Čo ho chceš? Ale nech to ukončí vyššie, keď to bude tetovať, že nech nájde do Erka. Hej, to mu presiel, vysvetlím. Do piče, ty žobrák vyjebali z Prievidze, čo si sa narodil, ty kokot koňový. Bom psom. Boh psom. Čo tvoja matka bola slepý zlatý retriever a tvoj otec bol bezzubý somár, ty kokot. Synko kota. Ďakujem. Laco, ty kokot, ja neviem, proste, že prečo, keď vieš, že vždy dojde posledný a vždy dojde o 10, o 15 minút neskôr, že prečo nejde o 20 minút skôr už raz. Vieš, že prečo si radšej nedá cigu niekde a nepočká, jak vždycky dojde posledný o 15 minút neskôr. Nevadí, zajtra pojme na bunča do sapy. Teší sa? Netešíš? No, moja pičovina troška, ale tam som ja čítal to povedal, že 15.30 musíme vyraziť, tak som sa nastavil na 15.30. Už vás vidím. Čo má skinderovať sa to auto? Kokos, jaká malá pičovinka v tomto, keby nabúral, fuj. Netoč ma, lebo ti hodím do tváre nož. Dobre. Čo tam robiť práve, keď bolo na rozpove? Sedieť tam a počúvať. Hej? Čaká, čo chceš robiť? A môžeš tam úplne len tak random vybehnúť do rozhovoru a povedať nejakú sračku a odísť. To ja? Som už urobil, no. No aj ty môžeš. Môže hoci, kto to môže urobiť. Môžete všetci štyria, vieš, že každý pôjde v nejakej časti, lebo že to je tak na hodinu a pol ten rozhovor. No ideme, no my si ti sadem na kolena a obímeš ma. Do lona. A normálne ti budem ona, akože ťa boskávať na krk. Fuj. Si si na mňa sadal, začal ma boskávať na krku. Do piče! Je to humus a zároveň to úplne potrebuješ urobiť. Kurva. Píče, daj si Asian Temple, ty koko do Google a prestaň ma vytačať. Asian Temple ako chrám Temple v Prague. Nepoviem, nech mi dajú to najlepšie na blbe, že čo tu jedia. Česnek alebo kari, laco, paličky z vanate. Ty jak si dáš, si musím dať viac sedadlo dozadu, lebo... Počkaj, no skús. Ma pícha hrudná kostka. Ah! Hej, dobre. Jak som predklo nejak koko. A keď ti zabijem rodinu? Nech si ten ksicht pokérovat vlajkou EU, aby bylo vidět, kam patříš. Víš, proč taky nemáš tu zkušenost s dětma? Protože ti smrdí píča. Ty černá mrtko po prdeli 100% nikdo neplácne. Spíš bys potřebovala kopnout do držky z růdičko. Strašný South Park. Koko, ale ja ešte, ak si dali záležať vybrať, akože fakt bomby komentáre. Áno, aký by vedeli, že je to vtipné a zároveň, že píčovina. Až ty kokot. Hangover, som si spomenul. Si videl Hangover? Jak vyskočil z toho kufra. Ty mne chtít vyjebat! Ty mne chtít vyjebat! Ja si zakriem tvár. Ďakujem, Miki. Ďakujem.
Ďakujeme. Všetko dobré. Nemal som asi lepšiu kačku, reálne. Že? Strašne dobre to bolo. No. To sa volá pekinská kačica, keby si to bolo. To bolo najlepšie to bajíčko. Nie, vlastne ja som pil. Jaké v prirodzenom prostredí on je stále. Dobrý večer. Dneska bunda, vole. Díky moc. Tiež sme sa na tome hezky prihystali. Pekne, pekne, akurát pozerám. Dobe, Luka? Dobe. Dobe. Naozaj. No docela hip-hop, no. Takhle som sa naposledy bavil s Patrikem. No, dobrý den, hezký místo, pekný. Pekný, se me tady zamlouvá. Víte vodu? Ne, vodu pijou, jenom ryby. Tak taky vní prcaj. Ale to bude vtipné. No, nebude. No ja si dám room size a kamoško ti tu porozprávam také veci, že... Ja bych si dal... To nezverejdiš, ty kokot. No vítam vás dnes, to tu bude opravdu záživné. Budou lítat židle. Hovna. Budou lítat hovna. Uděláme z toho Fekal podcast. Počkaj, už mi volá badminton. Hýbo. Je to moje rodiště, tak doufám, že... Čurák jak začal, Ale tak hop, no, tak hodně hop. Jo, hodně nás, sorry, já jsem se Máš nespochybnitelné město, prečo sa niekto snaží ťa furt degradovať jak úplného kokota. A však mi došli nové oficiálne maily zo Spotify. Gratulujeme vám, ste najstreamovanejší interpret. Ja som to dal aj na Instagram, tak ako to robím každý rok. Na rozdiel teda od nich, čo už 5 rokov si od nich v rap nevidel. Tak zrazu kokot mi furt niekto posiela, že toto není náhodou narážka na teba. A ja že no je. A toto? No je. No ja pokiaľ to neurobia oni, ja do toho nájdem prvý. Keď začnú, potom spravím taký dis, že tu v živote taký dis nebol, to ti akože garantujem. Keď má niekto doménu nejakú, tak moja je battle rap. Mm-hmm. Bracho, ja ťa, ja zožerem ťa v pesničke jak nulu pojebanu, takže... Díky. Ako, ne, kľudne na mňa daj dis. Počkej, nic z toho není natočený, jo, co se tady deje? Ja si myslím, že jo. Ja kámo, ti skočím do crowdu, mne to je jedno. Super. Ja udělám stage diving dneska. Super, bráko, super. Budem si ujebávat dekely. Super. Že rozum není v hlave, že rozumu vládne hruď. To, čo ti vyjde z úst, nemôže byť proti tomu, čo si myslíš. To je pravidlo jak lús. Raz, dva, tri, pancier je ten kľúč. A to je dobrá kérka ešte, ten grafit, ak tam je rád. Jo, jo. Keď sa mi otoč na svetlo, nech to vidím. Dobrý deň. Dobrý deň. Že vraj mali by sme šetriť, neviem na čo mňa baví ten život, byť prostý jak Laco. Žijem tu a teraz sme dnes plný vačok, v teplákoch, kým ty máš prázdne sako. Daj mi heo, daj mi ho, daj mi V, daj mi E. Od prvého albumu dá mi dielen olové. Dá si C, dám si I, dám si G, dám si U. My ideme pri nulovi, si stále na piču. Reperi nevedia, čo majú robiť od chudoby. Chceli by udržať krok, ale nemajú nohy. Potom chodia srát na nudné rozhovory. Zatiaľ čo im na konce to šíme na obuvi. Daj mi F, daj mi U, daj mi C, daj mi K, daj mi O, daj mi F, F, plný backpack. Bičovin jak Snapchat, tu potá za hashtag. Bam, dá nás bez pek, plný barák, hashtag. Get the cool, ako moon, at back, ako tu, my to cool, get the cool. Kličem na pomalku, tu gang, bro, ďakujem moc. Jo, super, vidíme sa. Vidíme sa. Čau, ďakujem ti, super. Ahoj. Hodne hýbob, hodne hovná, hovne, hodne hovná, hodne hovné, hodne hovná. Hoďte do piče Češi. Asi o nejšie 3 hodiny a sme doma. Ak teda nezabijem toho predo mnou a nepojem do českej CPZ-ky. Tak, strašné Rumunsko tam je tých kúr. Najdem niekomu. Pome, rozbíme ich, aspoň troch, štyroch. Čo je? Som si krkola, zasytil si? No mne do ksichtu. Hej. Tu je koš. Toto to spraví niekto, ty kokot. Jeviem, ľudia si strašne v piči. Potom pičujú, ak sa nemajú dobre, ty kokot, ale toto robia. Koľko litrov sa vôjde do... Drahého auta. Jeviem, ja mňa udivuje, že kde je tá nádrž? Kde je proste 80 litrov? Kde? Však to je vaňa, ty kokot, kde to je? Platíš každý druhý deň 130 eur na tankovanie? No, každý jeden asi, aj. Jak povedal kedysi Ego, keď bol ešte frajer, tak
jednoduchá matika za život s frajerinou, brácho, proste keď chceš mať takéto auto, tak to stojí peniaze. Ďakujem ti, Miky, za celý rok, šťastné, veselé a... A čo vlastne my sa ešte možno asi vidíme na tej Osťovine. Osťovine. Tak sa majte, pekne zišlo. Majo, ďakujeme si, skvelý hráč. Pleskám ti. Piča urobu, pozri mi do rúk a vyveš ti mi, aký mám práve teraz mood. Máš veľké boobs, no nedám ti vstup. Fako v more, žak, nehaj ma kľud. Keď chceš ma súť, keď nechceš ma lúb, aj tak vôjdem tu a rozjebem kľud.